Dobré ráno, aj počas 1. septembrového víkendu sme tu s novým televíkendom. Teda lepšie povedané dnes výnimočne staronovým, pretože nás čaká to najlepšie z nášho veľkého letného prechodu Vysokých Tatier. Reportáže z jednotlivých 6 dní sme vysielali priebežne počas celých letných prázdnin, ale aby ste mali lepší prehľad, dnes máme pre vás jednu ucelenú verziu. A okrem toho aj niečo málo úsmevné, čo sa do reportáží zatiaľ nezmestilo. Dúfame, že sa bude páčiť aj vám. Ja si myslím, že krásna bola tá prvá túra z Kasparového vrchu na Popradské pleso. Síce technicky nebol náročný, ale bol dlhý, ale veľa sme tam toho videli. Z Kasparového vrchu sme asi po pol hodinke prišli do Laliového sedla, ktoré je začiatkom hlavného hrebenia Vysokých Tatier. Najbližší vrchol od nás v podstate po hlavnom hrebení je Svinica. Z Kasparového vrchu až sem sme šli po štátnej hranici medzi Poľskom a Slovenskom a teraz už odbočíme na slovenskú stranu Vysokých Tatier, pôjdeme popod Svinicu a Valentkovú do sedla Zábory. Budeme pokračovať z tohto miesta už mimo značený chodník, takže bežní turisti sa sami odtiaľ nemôžu vybrať. V minulosti tu chodník turistický bol, ale v čase normalizácie, keď boli tie hranice trošičku komplikované prechádzať, tak veľa chodníkov bolo zrušených a dodnes teda nie sú sprístupnené hlavne tie prechody zo slovenskej na poľskú stranu a späť. Máme radi, keď s tými ťažkými batohmi na prechod Tatier nasleduje to najväčšie stúpanie popoludní, ale myslím, že v tomto peknom a priaznivom počasí to zvládneme. Áno, určite. My mali sme naplánované, že ešte vyjdeme hore do doliny Temných Smrečín? Temných Smrečín. Áno. Takže mali sme naplánované, že vyjdeme do doliny Temných Smrečín, ale už to necháme tak, dobre, lebo máme toho dosť. Mohli by sme aj Chalubínskeho vráta pridať. To áno, len tam nie je značený chodník a zase malé na pivko na Morské oko skočiť. Prečo nie? Potom cez Rysy, zase naspäť na Popradské pleso. Kombinácií tu je možností je tu veľa, takže... Keby to nebol národný park a môžeme pochodovať 24 hodín denne, tak by sme to určite všetko zvládli, ale za týchto okolností nám to nie je umožnené. Musíme to stihnúť do západu slnka. Ja verím tomu, že sa nám to podarí. Vzhľadom k tomu, že teraz je také ročné obdobie, že zapadá to slnko pomerne neskoro, takže stihneme to určite. Strihajte, koľko chcete. Tak Výšľap Hlinskou dolinou je v celku výdatný, výživný. Je to dosť dlhá dolina, ale naberanie tých výškových metrov je také pozvolné. Je to príjemné, až tento záver sa ukazuje ako dosť náročný. Momentálne sa nachádzame pod tým najprudším výšľapom v Hlinskej doline a keď zdoláme tento strmý výšľap, ocitneme sa vo Vyšnom Kôprovskom sedle. A budem aj naozaj rád, že už budeme tam všetci. Práve sme sa dostali do Vyšného Kôprovského sedla, čo bolo dosť náročné, ale určite to stojí za to. Sme tu sami, čo tiež má niečo do seba a tie výhľady sú úžasné. Takže rovno za mnou pod nami je najväčšie tatranské pleso na slovenskej strane, Veľké Hincové pleso, je najhlbšie. A nad ním Mengusovské štíty, všetky tri v plnej kráse. Okrem toho vidno Rysy, Vysokú, Končistu a už nás čaká iba zostup dole ku Popradskému plesu.
Za mňa osobne je krásne to putovanie, prechádzanie, takže nie sú to vždy iba tie vrcholy, ale sú to aj tie výnimočné línie, ktoré sa ťahajú Tatrami a tie prechody sa dajú podniknúť vždy rôzne a tento bol určite výnimočný. A určite aj Zlomisková dolina má svoje obrovské čaro pre mňa, takže aj deň číslo 2. Vzhľadom k tomu, že včera bol dlhý, náročný deň, tak na dnešok máme pripravený taký kratší výlet na Koziu stráž, ktorá je v nadmorskej výške 2235 metrov, je v Zlomiskovej doline. Dnes nepôjdeme v takej zostave, ako sme boli včera, ale pôjde s nami ešte náš ašpirant Miško Malák, ktorý je skúsený horál. Robí si túto túru aj kvôli tomu, aby sa viac zdokonalil v sprevádzaní a v aktivitách spojených s prevádzaním a niečo sa nové naučil. Zlomiska je jedna z najkrajších dolín Vysokých Tatier. Pre bežného turistu nedostupná, môžu obdivovať len pohľadmi z Popradského plesa. Je to východisková dolina pre majestátny vrch Vysokej, dvojvrchol Vysokej. No a ďalej samozrejme sa dá pokračovať na Zlobivu, prípadne Rumanov štít alebo majestátny Ganek. Po výstupe od Popradského plesa sme sa dostali na prvú terasu, tzv. Zlomiskovú roveň. Nášmu cieľu sa už aktuálne blížime nielen srdcom, ale už aj pohľadom. Ako sme sa dostali, no ako nič, no tak toto už chodí, no tých Tatrách, keď sa ide dobrým terénom a v bezpečných podmienkach, tak to ide ľahko. Prišli sme teda od ľadového plesa Mengusovského južným úbočím na Koziu stráž do nadmorskej výšky 2235 metrov a odtiaľ teraz máme to šťastie, že je pekné počasie, krásna viditeľnosť a vidíme všetky okolité vrcholy, ktoré môžeme vidieť z tohto miesta. Takže Končistu, Popradský ľadový, východný a západný štít nad Železnou bránou a za mnou ešte je Zlobiva, Ganek a Rumanov štít, ten sú v zákryte tej Zlobivej, ale z takého netradičného pohľadu vidíme práve Vysokú a zase na západ vidíme zase hrebeň Bášt s najvyšším vrcholom Satan a ešte Dračí hrebeň a niečo. Samozrejme vidíme Popradské pleso, Štrbské pleso, naozaj je tu čo vidieť odtiaľ, je tu čo sledovať a kochať sa krásami našej prírody. Z tých vecí, ktoré sme prešli, tak najviac mi asi utkvelila v hlave Končista. Bola veľmi pekná, zaujímavá, aj tým, že človek, keď cestuje popod Tatry, tak sa v kuse pozerá na tú Končistu, vidí ju veľakrát. Je to taký dosť dominantný a ľahko rozpoznateľný vrchol. Tak som bol rád, že sme tam boli. Bolo to tam také troška dramatické, lebo sme nevideli, bude dážď, nebude búrka, ale všetko nám to dobre dopadlo, takže tá Končista bola určite veľmi pekná a zaujímavá. Prišli sme do sedla pod ostrovou, za nami je ostrova, taký nevýrazný kopček, ktorý je zase od Popradského plesa krásne viditeľný a sú tam krásne lezecké steny a pod ním je symbolický cintorín. No a odtiaľ teraz opustíme teda značkovaný chodník a vyberieme sa na Tupu, čo bude našim druhým vrcholom, keďže už sme absolvovali výstup na ostrovu a potom pôjdeme ďalej. Tento deň je zaujímavý tým, že máme normálnych, reálnych klientov, ktorí sa vybrali s nami na Končistu a verím tomu, že to pôjde takisto dobre, ako nám to šlo doteraz. Dnešná túra pre mňa začala prekvapením, tým, že som zbadal televízny štáb. Vôbec som s tým nepočítal, že
bude niečo také. Bol som pripravený na vrchol Končistej, pod ktorým sa vlastne nachádzame a celé je to zážitok, keďže som tu prvýkrát od malého decka, od škôlky, ešte som tu nebol v Tatrách a uvidíme, či sa dostaneme až dole po vlastných. Hádam áno. Prišli sme na Tupu, to je náš druhý dnešný vrchol, takže najskôr to bola Ostrva, teraz Tupa, 2284 metrov. Je to vrchol, ktorý je tiež technicky ľahko dostupný, ale nedostupný pre bežných turistov bez horského sprievodcu. Ale pre nás to nie je ešte záverečný cieľ nášho dnešného dňa. Budeme ešte pokračovať ďalej na Končistu. Najskôr zostúpime do Lučného sedla a potom budeme pokračovať po takej veľkej kamennej suti až tesne pod vrchol a potom hore, kúsoček už len. Je to paráda. Žijem, šťastlivo idem, ale strácam balans občas a teším sa na vrchol. Super, paráda, špica. Toto je perfektná túra. Toto je môj adrenalín. Výborne, a som hore. Jaj, pecka. Wow! Končista je zaujímavá tým, že na vrchole je taký zaujímavý skalný útvar, ktorý sa volá Nákova, ktorý vyzerá ako taký predĺžený kríž na jednu stranu. Teraz už vyzerá naozaj ako taký kríž, pretože pred pár rokmi do nej udrel blesk a ulomila sa značná časť vlastne z celého toho útvaru. Z vrcholu sa nám odkrýva výhľad na Batizovskú dolinu, na Gerlachovský štít a Zadný Garlech, ale keď je pekné počasie, dnes bohužiaľ nie, ale je vidno až Belienské Tatry. Videli sme ďalší krásny kus Tatier. Prvé 3 dni nášho prechodu máme za sebou. Prišli sme na Sliesky do Motiaľ, to budeme pokračovať ďalej. Budeme prechádzať veľkou malou studenou dolinou, takými netradičnými prechodmi, ktoré nie sú po bežných turistických trasách. Príjemným prekvapením bol určite aj Svišťový štít, že ten výstup hore nebol veľmi náročný, bolo to príjemne zvládnutelné a výhľady do Veľkej studenej doliny boli naozaj pekné a stálo to za to. Dnes pokračujeme našu druhú etapu 6-dňového prechodu Tatier. Pôjdeme Valickou dolinou na Polský hrebeň, okolo Gulatého kopca, Kvetnicou, ktorá je teraz krásne rozkvitnutá a dostaneme sa teda na hlavný hrebeň Vysokých Tatier, zostúpime do zamrznutého kotla, potom ešte nás čaká výstup na Prielom a odtiaľ zostúpime do Divej dolinky a na Svišťový štít. Prišli sme do sedla, ktoré sa volá Polský hrebeň. Častokrát si ľudia myslia, že je to hranica s Poľskom, ale nie je to pravda. Je to len prechod cez hlavný hrebeň Vysokých Tatier a odtiaľ sa dá zostúpiť Bielovockou dolinou až na štátnu hranicu, to na Lisu Polanu. Z Polského hrebeňa sa dá turisticky dostať na východnú Vysokú. Tu sme v nadmorskej výške 2200 metrov. Troška nám začalo fúkať, ale nevadí, zostúpime dole, tam sa to troška upokojí a verím tomu, že na druhej strane to bude fajn. Z Polského zhrebenia sme zostúpili do zamrznutého kotla, odtiaľ sme vystúpili ešte nejakých 150 metrov do prielomu, ktorý je zase na hlavnom hrebení Vysokých Tatier, do výšky 2288 metrov.
Nachádzame sa momentálne vo Veľkej studenej doline, ktorá má 7,5 kilometra a zaujímavé je tým, že je tu najviac plies na jednu dolinu. Svišťový štít je znova na hlavnom hrebení Vysokých Tatier, ktoré má 37 km. Začiatok je v Laliovom sedle, koniec je v Kopskom sedle, záleží na tom, z ktorej strany idete. Svišťový štít je zaujímavý tým, že je v podstate posadený do centrálnej časti Tatier, takže skutočne tie výhľady sú tu úchvatné a vidno toho naozaj veľmi veľa. A keď sme na tom svišťovom štíte, nejaké svište by sme tu našli? No, sú tu svište, samozrejme, nedávno som videl, ale nie takto vysoko, nie sa sem neradi šplhajú, ale v doline, v kotlinke, v divej kotlinke, tam tie svište sú. A nedávno som počula aj takú príhodu o tom, ako svište začali kooperovať s kamzíkmi a spikli sa proti ľuďom. Áno, je to tak, áno, tak tie kamzíky a so svišťami veľmi radi spolupracujú a chránia tú prírodu práve pred takými hlavne nespratnými turistami, ktorí robia v tých horách zle. A akým štýlom ale kooperujú? No, tak oni chytajú tých ľudí, zaťahujú ich do dier, ktoré svište vykopú a potom tam ich spoločne spracovávajú a odnechávajú si zásoby na zimu. Takže toto je celkom fajn, taká dobrá príhoda. Niektorí ľudia tomu dokonca aj veria, ale ja neviem prečo. Každý deň bol o niečom inom a páčili sa mi to Javorové sedlo, kde tá dynamika tých hmiel a tie kontrasty na tých skalách so slnkom, ako sa to menilo, bolo to úžasné divadlo v tomto obrovskom chráme, v ktorom sme. Super, konečne nejaké dobrodružstvo aj trošku po skalách. Krásne sa ide, dobré počasie. Zatiaľ nám praje. To ja som vôbec nevedel, do čoho idem, no tak to bolo úplné prekvapenie, keď som došiel na zbojku, videl Marcela, zakýval, čakal som nejakých Belgičanov a zrazu tu štáber TVS na mňa vyskočí s kamerou a doteraz. Odbočili sme zo značeného chodníka, ktorý vedie do Priečného sedla a sme teraz v Javorovom sedle, ktoré je vo výške 2250 metrov. Išli sme okolo sivých plies. Výstup do sedla je taký trošičku komplikovaný, je tam veľa voľných skál, treba dávať pozor, nie je to úplne ľahko a zadarmo, ale už sme tu. Práve toto Javorové sedlo je v podstate na hlavnom hrebení Vysokých Tatier. Smerom na západ je Veľký Javorový štít a hrebeň pokračuje ďalej. A na druhú stranu, smerom na Širokú väžu, sú tam ešte dva ostré štíty, malý a veľký ostrý štít. Teraz budeme zostupovať do Javorovej doliny. Prídeme na značený chodník, ktorý ide od Tatranskej Javoriny a vystúpime do Sedielka. Zostup bol zaujímavý, ale technicky náročný, hlavne kvôli súčoviskám a tým skalám nestabilným. Skala bola aj mokrá, takže bolo to náročné, zostupovali sme pomaly, ale zase keď sa nám odkryli výhľady do Javorovej doliny, tak bolo to pekné. Celkom sme aj radi, že zostup zo Sedielka máme za sebou, pretože je naozaj čím ďalej v tým dezolátnejšom stave, dalo by sa povedať. Už sme pred rokom na to upozorňovali, keď sme tu boli, nič sa nezmenilo, trčia tam hrdzavé klince, tak si myslím, že sme všetci celkom radi, že už sme dolu a že sa nič nestalo. Čo sa týka ale celého dnešného dňa, bol opäť nádherný.
No samozrejme, ja si myslím, že to stálo za tú námahu, ktorú sme absolvovali. Vyšli sme do 2 vysokotatranských sediel, 2-krát sme prekročili hlavný hrebeň Vysokých Tatier a videli sme také veci, ktoré bežný človek vidieť ani nemôže, pretože ťažko je sa tam dostať a jednoducho po tom chodníku sa vidia len také veci, ktoré sú bežné. Dnešné baranie rohy mali samozrejme tiež svoje čaro. Človek tam vidí mnohé dominanty Vysokých Tatier a medzi tými velikánmi je mne osobne vždy veľmi dobre. Pôjdeme od Starého chaty, kotleného 5 spišských plies, do Baranieho sedla a z Baranieho sedla nám to bude trvať už len nejakú takú necelú hodinku na Baranie rohy. Dneska nám pribudla ešte partia 3 turistov z Čadce, ktorí s nami dnešnú túru absolvujú a verím tomu, že sa im bude výlet páčiť. Sme super partia, tempo je akurátne, neprší nám a ako zatiaľ je veselo fajne. Bola som s horským vodcom, bola som také, že Vysoká, Gerlach a Lomničák, ale teda toto som si vybrala, pretože Baranie rohy chodia kamaráti, čo môžu. Tatry poznám a práve toto sa mi páči, že sme tu takí obklopení tými kopcami a presne, že máme aj, že Marcel nám povie, ktorý vrch, kopec, väža, ako tak, takže je to tu krásne. Keď sa pozrieme okolo, tak je to tu krásne. Od Starého chaty sme vystúpili do Baranieho sedla do výšky 2393 metrov. Baranie sedlo je takým najprirodzenejším prechodom medzi Malou Studenou dolinou a dolinou Zeleného plesa. Odtiaľto z Baranieho sedla je krásny výhľad, ale keďže ideme na Baranie rohy, odtiaľ bude vidno ešte viac. Bolo to ťažké pre mňa troška, také, že mala som rešpekt, lebo nie som zvyknutá chodiť takto v takých exponovaných horách úplne, ale bolo to super. Bol to veľký zážitok pre mňa, som rada, že som bola. Cítim sa šťastne. Tak super výstup. Hory krásne a čo viac povedať. Prievodca super a ako skúsenosti s prievodcom nám pomohli. Tomuto výstupu hore. Pracujem takto vo výškach a tak. Výška mi nerobí nejaký problém, takže je to celkom v pohode. Darinka, ako? Cítime sa šťastne a radosne. Baranie rohy nás privítali celkom príznačne ostrým, štipľavým počasím a vetrom. Asi takto to má byť, preto Baranie rohy? No nie je to vždy takto ako teraz, ale bohužiaľ hory sú už také. To počasie sa mení veľmi rýchlo a jednoducho raz je pekne, aj teraz začalo svietiť slniečko a raz fúka, raz sneží, prší, aj v lete. Je to kopec, ktorý je tak v podstate viac na kraji tých Tatier na východnej časti. Vidno viac tú východnú časť ako západnú, ale naozaj sú tu úžasné výhľady. Sme v nadmorskej výške 2526 metrov. Je to kopec, ktorý je nedostupný pre bežných turistov, lebo tu nevedie značka, ale stojí to za to sa s horským sprievodcom dostať sem. No a môžeme už uzavrieť pomaly teda náš nádherný 6-dňový prechod cez Vysoké Tatry. No áno, ešte nás čaká cesta teda dole k Starého chate a do Starého Smokovca. Ale ja si myslím, že ak to všetko dobre pôjde a dopadne, tak to bol úspešný prechod Tatrami zase od západu na východ.
Marcelovi ďakujeme veľmi pekne za profi sprievod, Pištik za to, že to vydržal aj s vyvrtnutým členkom, dokonca s horúčkami v druhej polovici. No a Kupko, naňho vám musím prezradiť ako na zvukára, že si zobral zásoby vody na všetky 3 dni, ktoré poctivo nosil od prvého dňa po posledný v tej druhej etape nášho prechodu. A ako partia ste naozaj úžasní. Myslím, že diváci by toto niekedy mohli prežiť s nami. Dúfam, že aspoň kúsok tej atmosféry, ako sa medzi sebou máme dobre, sme vám sprostredkovali. Tento tatranský prechod je pre mňa osobne vždy výzva, lebo človek si nabalí batoh s potravinami, s náhradným oblečením a je to cítiť na tom chrbte. Ale odmenou tým za to, že človek dá zo seba tú fyzickú energiu, všetku, čo má, sú rôzne zážitky a zaujímavé miesta, kde sa bežne človek ako turista nedostane. Čiže je to naozaj veľmi objavné, veľmi pekné, ale aj zároveň veľmi náročné svojím spôsobom. Zažili sme naozaj úžasné počasie, famózne výhľady aj na Kamzíky, na Svište, na krásne kvety, na hory. Takže som zase naplnený ďalšou horskou energiou do budúcnosti, no tak sa teším z toho.